Ako nebyť babikou obchodníkov a myslieť len vlastnou hlavou? Myslíš si, že nakupuješ bez ovplyvnenia? Si ťa to prekvapí, ale firmy poznajú techniky, ktorými ťa donútia nakúpiť čo najviac. Niekde 200 000 kilometrov od nás, alebo možno aj tu. Firmy študujú naše mozgy, ale nie to, čo máme vo vnútri, ale ako sa správame, keď nakupujeme, ako sa rozhodujeme, čo porovnávame, kam sa pozeráme a aké veci zohľadňujeme. Vďaka tomuto vedia, ako nás majú presvedčiť nakúpiť. Určite vieš, že na začiatku každého obchodu je ovocie a zelenina. Potom dojdeš ďalej a hľadaš mlieko, ktoré je zase na inom mieste, v inom obale a za inú cenu. Dohľadanie rôznych potravín ťa unavuje. Dojdeš k sladkostiam, a keby si nesľuboval, že od pondelka začneš už fakt zdravú stravu a začneš nakupovať impulzívne, takže aj to, čo nechce. Prichádzaš k pokladni, tam ďalšie mini veci na teba pozerajú, zase si neodolal a z obchodu vychádzaš sklamaný zo seba, že si zase nakúpil aj to, čo si nechcel a zase si minul zbytočne peniaze. Ale ak už nechceš takto odchádzať z obchodu, tak začni ma sledovať. Aj ja ti s týmto pomôžem.